Prihraničná obec Bobrov sa rozprestiera v severovýchodnej časti regiónu v bezprostrednej blízkosti vodnej nádrže Oravská priehrada. Vďaka hraničnému prechodu Bobrov-Vincerúvka je obec významným dopravným uzlom spájajúcim región Bielej Oravy s Malopoľským vojvodstvom v Poľsku. Najvýznamnejšou pamiatkou a zároveň pútnickým miestom je Bobrovská kalvária, ktorá je dnes súčasťou stromovej aleje vedúcej od farského kostola svätého Jakuba ku kaplnke Nanebovzatia Panny Márie na vršku nad obcov. Keď pôvodnú kaplnku nad obcov z roku 1836 zničil blesk, rozhodli sa Bobrovčania zničenú kaplnku opraviť a vybudovať ku nej kalváriu so 14 zastaveniami krížovej cesty. Kalvária bola vybudovaná v rokoch 1890 až 1894. Je z nej pekný výhľad na okolitú krajinu. Vďaka tejto pamiatke sa Bobrov stal známym pútnickým miestom. Púte na Bobrovskú kalváriu sa každoročne zúčastňuje niekoľko tisíc pútnikov. Bobrov je dnes modernou obcou s vybudovanou infraštruktúrou a veľkým potenciálom pre ďalší rozvoj. Dobré podmienky a blízkosť mesta Námestovo vytvárajú vhodné podmienky pre rozvoj bytovej výstavby. Slávnu plátenícku históriu obce dnes dokumentujú už len historické objekty remeselníckych domov, ktoré sú národnou kultúrnou pamiatkou. Okolité mierne svahy a široká sieť poľných a lesných ciest vytvárajú výborné predpoklady pre rozvoj cykloturistiky a bežeckého lyžovania s možnosťou prepojenia s Poľskom.